Rastislav Václav povyhral na slovenskou reprezentáciu do 20 rokov, 8-0. Tvoje pocity z dnešného duelu najprv? A tak boli veľmi nepríjemný celý zápas, snažili sa dohrávať súboje. Ferovi to povedal? Ale zvládli sme to a máme 3 body a je to dobré. Pre teba trošku špecifický zápas si ďakujem fanúšikom. Možno ty ako vnímaš tento ročník 90-ku? Neviem, my sme viac vyhrávali, mali sme viac bodov, neviem, ale jak hovorím, boli tiež dosť nepríjemní, korčulovali, zražali sa, takže... A taká otázka, ty si vlastne skoroval asistencia, asi si užil dneška tento zápas, dostal si aj cenu za najlepšieho hráča. Tak som rád, že konečne mi to tam padlo po dlhých zápasoch, ale víťazstvo je tiež dôležité a dôležité je, že máme 3 body. Dobre, ďakujem. Ďakujem.